Ahoj! Vítam ťa na web stránke molnár.sk. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Som veľmi nadšený, že si tu a ja ti môžem porozprávať alebo ukázať ti moju stránku. Volám sa Tibor, som otcom dvoch úžasných detičiek, zbožňujem filozofovanie, som hľadačom samého seba a najdôležitejšia pre mňa je jednoduchosť. Dovol mi, aby som začal vetou. Keby vedomosti stačili, všetci máme na účte milióny a na bruchu tehličky. Toto je vlastne začiatočná veta, ktorou by som chcel začať a chcel by som ti porozprávať, kvôli čomu táto web stránka vznikla. Táto web stránka vznikla kvôli tomu, aby našla tak vytúženú rovnováhu, ktorej ja si myslím, že nie je dostatok, nech sa pozrieš kamkoľvek. Všetci jednoducho bojujú o rovnováhu. A každý ju hľadá niekde medzi niečím. A môj názor, môj pohľad je, že stále sa snažíme niečo pochopiť, stále sa snažíme zbierať vedomosti, stále sa snažíme porozumieť niečomu a tým pádom sa snažíme dopracovať k tomu, aby sme sa dostali k tej rovnováhe. Vôbec netušíme, medzi čím tú rovnováhu hľadáme, len jednoducho hľadáme vedomosti. A tie vedomosti nám neslúžia k tomu, aby tá rovnováha nastala. A preto by som chcel povedať, že vedomosti nestačia. Tie vedomosti treba aplikovať, treba ich nejakým spôsobom ukázať, treba ich nejakým spôsobom použiť. Preto tie vedomosti nestačia. Preto vedomosti nestačia k tomu, aby som mal na bruchu tehličky, preto vedomosti nestačia k tomu, aby som mal milióny na účte. Jednoducho tie vedomosti potrebujem nejakým spôsobom použiť. Potrebujem ich aplikovať. A pre mňa táto web stránka je vlastne presne to, kde sa snažím aplikovať svoje nazbierané vedomosti. Som presvedčený, že celý život som potreboval nazbierať nejaké množstvo vedomostí, som potreboval vytvoriť nejaké množstvo vedomostí a tieto vedomosti teraz chcem aplikovať na tejto web stránke. Takže preto vlastne táto web stránka vznikla. A pre mňa tak dôležitá rovnováha je medzi telom a myslou. Myseľ je ten priestor, kde si dokážeš predstaviť, kde si dokážeš vytvoriť akúkoľvek predstavu, kde dokážeš mať a čokoľvek, kde si fakt dokážeš predstaviť čokoľvek, čímkoľvek, kedykoľvek, môžeš byť čímkoľvek, kedykoľvek, akokoľvek, môžeš mať v tej mysli úplne všetko. Táto predstavivosť je absolútne famózna, fantastická. Dokáže si predstaviť, že si v pekle, dokáže si predstaviť, že si v nebi a dokáže si predstaviť fakt čokoľvek. Preto je predstavivosť absolútne kľúčová a absolútne fantastická. Preto dosiahnuť rovnováhu v mysli je potrebné, aby si vedel, kde sa nachádzaš medzi nebom a peklom. Na druhej strane máme telo, ktoré je vlastne spojenie s realitou, spojenie so svetom, spojenie s časom, kde vlastne všetky tie svoje predstavy si schopný vďaka svojmu telu aplikovať a použiť a nejakým spôsobom povedať. Vieš s tým telom robiť činnosti, vieš s tým robiť telom fakt čokoľvek sa ti zapáči. Jednoducho ho používaj. Tvoje telo je tu preto, aby ti slúžilo, je tu preto, aby ti ukázalo, jaký si fantastický, jak úžasne dokáže sa prepojiť s tým priestorom, v ktorom sa práve nachádzaš. Takže tvoje mysli si to predstavíš a nejde o to, aby si predstavil ešte viacej, aby to bola tá predstava ešte viacej farebná. Je to úplne jedno, proste máš predstavu a máš telo, aby si to vykonal. Preto ja som zastancom toho, že k tomu, aby myseľ mohla mať rovnováhu, nepotrebuje prijať nič nové, nepotrebuje prijať žiadnu ďalšiu vedomosť, nepotrebuje prijať nič ďalšieho. Jednoducho, dnešná vedomosť, dnešná rovnováha mysle je v tom, že potrebuje uveriť. Potrebuje uveriť tomu, že stačí. Potrebuje uveriť tomu, že to, čo vie, je dosť a dá sa to použiť. Takže k tomu, aby myseľ dosiahla rovnováhu a upokojenie, potrebuje uveriť. A k tomu, aby telo dosiahlo rovnováhu, nepotrebuje sa hýbať viacej, nepotrebuje odbehnúť 1 000 000 kilometrov, nepotrebuje behať 40, nepotrebuje 300 kilometrov behať, nepotrebuje nič nového, nepotrebuje nič ďalšieho, potrebuje sa len hýbať. Či je to prechádzka v lese, či je to hodina jógy, či je to čokoľvek, jednoducho hýbať sa. Čiže telo, aby dosiahlo rovnováhu, sa potrebuje hýbať. A týmto by som to chcel uzavrieť, že môjim zámerom na tejto stránke je odovzdať informáciu, že myseľ potrebuje uveriť a telo sa potrebuje hýbať.
a jak už to bežne býva, tak treba pozvať k akcii a preto som si dovolil k tomu, aby telo sa mohlo rozhýbať, som si dovolil 10-minútové cvičenie, ku ktorému ťa veľmi príjemne pozývam, ale samozrejme môžeš akýkoľvek iný pohyb, môžeš ísť na prechádzku, môžeš si spraviť hodinu jogy, môžeš si zabehať, môžeš si ísť nabicyklovať, môžeš si ísť funkčne zacvičiť, môžeš ísť do posilovne, môžeš akýkoľvek iný druh cvičenia a ja ťa pozývam k 10-minútovému cvičeniu na jadru, ktoré môžeš robiť priamo teraz a priamo doma. A k tomu, aby sa myseľ upokojila, ťa pozývam k 10-minútovému dýchaniu, k 10-minútovému jednoduchému ležaniu a počúvaniu svojho vlastného dýchu a popri tom si pustí príjemnú hudbičku. Samozrejme, môžeš si pustiť akúkoľvek inú meditáciu, akúkoľvek iný spôsob, jak upokojiť tvoju myseľ. Všetko je správne, všetko je to v poriadku a to je vlastne všetko, čo som chcel povedať. Ak by si mi chcel porozprávať, jak sa ti to páčilo, jak ti to išlo, samozrejme, nájdeš ma na YouTube, nájdeš ma na Instagrame a ako zastanca staršej generácie aj na maili a neuveriteľne aj na telefóne. Takže ďakujem veľmi pekne za vypočutie, ďakujem veľmi pekne, že si sa dostal až sem, ďakujem veľmi pekne za vypočutie a prajem ti len a len to najlepšieho. Krásny deň, čau.